Existuje nejaká nadprirodzená dimenzia? Svet mimo toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať posolstvá z neba? Dokážeme preniknúť do starovekých tajomstiev nadprirodzená? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov výskumom tajomného sveta nadprirodzená. Pripojte sa k Sidovi v tejto časti programu To je nadprirodzené. Som Sid Roth a vítajte v mojom svete, ktorý je nadprirodzene prirodzený. Dnes som si sem zavolal skutočne veľmi zaujímavého hostia. Jeho predok bol najlepším priateľom samotného Mohameda a zároveň bol aj prvým kalifom celého moslimského sveta. Je to tak, Nasir Seddiqui? Áno, je to presne tak. To teda ale máte rodokmeň. Je to tak, meno Siddiqui je zhodné s Abu Bakr Siddiqom, ktorý bol prvým kalifom moslimského národa. Len tak pre zaujímavosť, rozpozná väčšina moslimov vaše meno? Úplne jednoznačne. Keby som odišiel na Blízky východ, tak všetkým je jasné, Nasir Seddiqui, potomok Siddiqiovcov. Keď už spomíname jeho rodinu, tak pochádza z veľmi prosperujúcej rodiny, ale on sám bol schopný v 35 rokoch stať sa milionárom. Mal nie jedno, ale viacero aut, domy a všetko to, o čom Hollywood tvrdí, že vás urobí šťastným. Ale viete, čo sa stalo? Napadla ho veľmi smrtiaca choroba. Povedzte nám o tom niečo. Veľmi som ochorel. Začalo to plusgiermi na ľavej strane môjho krku. A do rána mi jednu polovicu mojej tváre pokryli takmer 2-centimetrové plusgiere. Určite ste neočakávali nič takéto, aj keď ste pracovali 18 hodín denne a to spôsobilo, že váš imunitný systém totálne skolaboval. Rýchlo ma zobrali do nemocnice, v tú noc som 2-krát omdlel, takže ma rýchlo previezli do všeobecnej nemocnice v Toronte v Kanade. Ležal som na jednotke intenzívnej starostlivosti a zistili, že toto je najťažší prípad herpesu, aký tam kedy mali. Počkajte chvíľku, ja som mal herpes a bolelo to, ale na to sa predsa nezomiera. Ale tento začal od vrchu mojej hlavy, pokrylo mi to celú bočnú časť tváre, prešlo to až na krk a na ramená. Takže ma zobrali do nemocnice a nasledujúce ráno toto ucho mi ležalo na pleci. Bolo ako balón, vyzeral som ako malomocný, úplne znetvorený. A môj imunitný systém už proti tomu vôbec nebojoval. Nemáte fotku, ktorú by ste nám ukázali, ako ste vyzerali? Takto som vyzeral, keď som ležal v nemocnici. Dostal som ovčie kiahne, horúčka 42 stupňov, poškodený mozog a v takomto stave rozpáleného horúčkou ma nechali, aby som zomrel. Stalo sa dokonca to, že doktori prišli do vašej izby, stáli pri vašej posteli a mysleli si, že spíte a nepočujete ich. O čom sa rozprávali? Prezreli ma a povedali, jeho imunitný systém totálne skolaboval, šíri sa to po celom tele. S týmto stavom už nemôžeme nič urobiť, jeho mozog už bude asi uvarený. Pravdepodobne do rána zomrie. Potom, čo ma vyšetrili, vyviedli Anitu von z izby a vysvetlili jej, že ak by som aj prežil, to bola vaša spolupracovníčka. Hej, tak budem slepý, hluchý, budem mať poškodený mozog, jedna časť tváre bude chromá a ak by som to aj prežil, budem živá mŕtvola, ale asi do rána zomriem. Takže počuli ste túto strašnú správu a v tom čase ste boli moslim, že? Boli ste na to pripravení? Čo sa deje v hlave moslima, keď počuje takýto rozsudok smrti? Allah nie je uzdravovateľ. Mohamed nie je uzdravovateľ, takže sa neobraciame k Allahovi, aby nás uzdravil. Očakávame, že zomrieme. Ale ja som bol zdesený a bál som sa smrti. Prečo? Nevedel som, čo je na druhej strane. Ale bál som sa toho. A práve tí ľudia, v ktorých som veril a ktorým som dôveroval, lekári, sa práve vzdali. Čo urobíte, ak sa vás vzdajú jediní ľudia, ktorým ste dôverovali a nechajú vás zomrieť? Zo strachu som vykríkol. Bože, ak si skutočný, nenechaj ma zomrieť. Toto som volal. Mohamed neprišiel, Allah neprišiel, ale v tú noc sa pri zadnej časti mojej postele objavila postava.
A táto bytosť, zadržte chvíľu, videli ste už niekedy predtým v svojom živote takéto niečo nadprirodzené? Nikdy. Bolo to prvý raz? Áno. Takže vidíte tam nejakú osobu, vydesilo vás, čo sa deje? Nie, vôbec nie. Nebal som sa. Takže je polnoc a ja pri konci svojej postele vidím obrysy postavy, z ktorej vyžaruje svetlo. Nemohol by som vám opísať jej tvár, lebo jediné, čo som videl, boli obrysy svetelnej postavy. Vedel som, že je to Ježiš. Ľudia mi hovorievajú, veď si bol moslim a moslimovia nepoznajú Ježiša. Ale áno, poznajú. Korán mnohokrát spomína Ježiša ako dobrého človeka, uzdravovateľa a proroka. Hovorí o jeho narodení a o tom, že uzdravoval. Ale podstatná vec, ktorú hlása islám, je to, že Boh nemá nejakého syna. Toto majú napísané aj na mešitách, aj v Jeruzaleme. Áno, Allah nemá žiadneho syna. Osoba, ktorá sa mi zjavila, povedala dve veci. Ja som Bohom kresťanov a som Bohom Abraháma, Izáka a Jákoba. Počkajte, u moslimov by nemalo byť Abrahám, Izmael a Jákob? Izmael mal byť tým prvorodeným a nie Jákob. Ale toto tá osoba nepovedala. Abraháma a Izáka. Pre mňa to znamenalo veľa. Ale ešte udivujúcejšie pre mňa bolo to, že budúce ráno prišli tí istí doktori a povedali: nerozumieme, čo sa stalo. Je to zázrak. Ale ustupuje to. Miesto toho, aby sa to šírilo ďalej, tak to postupne mizne. Čo ste si pomysleli, keď vám to povedali? Povedal som im, viete čo, neviem, ako vám to povedať, ale bola tu osoba. Vy ste im to povedali? Mohli vás poslať na psychiatriu. Povedal som im, bol tu Ježiš a uzdravil ma. Toto im povedal moslim, veď by ho mali niekde zavrieť. Aj tak mi neverili. Na chvíľu som sa stal v Toronte testovacím králikom, aby si overili, prečo ešte žijem. Dokonca povedali, zlepšuje sa to tak rýchlo, že teraz môžete ísť domov. Ja som im povedal, že nechcem ísť domov. Táto malá izba bola mojou istotou. Chceli ste, aby sa tá osoba znovu vrátila? Samozrejme. Na druhý deň ma prepustili. Malo to jeden háčik. Aj keď sa to zlepšovalo, tak moja hlava bola stále deformovaná. Keď som išiel po ulici, tak ľudia radšej prešli na druhú stranu cesty. Nevedeli, čo mi je. Ale čo ste urobili s tou osobou, ktorá vám povedala, som Bohom Abraháma, Izáka a Jákoba? Izáka, nie Izmaela. Vydržte chvíľu. Mne to nedávalo žiadny zmysel. Je tento Ježiš, ktorý sa zjavil v mojej izbe, prorokom, tak ako ma celý môj moslimský život učili, alebo je synom Božím. Zastaňme tu na chvíľu a poďme zistiť, ako Boh nadprirodzene povedal Násirovi, že tá osoba je Božím synom. Ježiš je synom Božím. Je Bohom Abraháma, Izáka a Jákoba. Neodchádzajte, za chvíľu pokračujeme. O chvíľu pokračujeme. To je nadprirodzené. Som Sid Roth a môj host je Nasir Siddiqui. Nasir je moslim, ktorý zomiera na najhoršiu formu herpesu, akú kedy v tej nemocnici zaznamenali. V noci k nemu prichádza muž, o ktorom intuitívne vie, že je to Ježiš, a vyžaruje z neho taká láska a svetlo, že Nasirovo telo sa začne uzdravovať. Lekári tomu nerozumejú a prepustia ho z nemocnice. Nebol uzdravený kompletne, ale z beznádejnej situácie vyšiel tak, že je schopný opustiť nemocnicu. Má však jeden problém. Ten človek, ktorý ho navštívil v nemocnici, Ježiš, povedal, som Bohom Abraháma, Izáka a Jákoba a že je Božím synom. Ak Nasir niečo určite vedel, tak to bolo to, že Boh nemá synov. Čo ste s tým urobili? Horela vo mne otázka, je Ježiš skutočne Božím synom? Takže v ten deň, keď ma prepustili, išiel som domov a ráno som vstal o 6:00. Neviem prečo tak skoro, zapol som televízor, ktorý na obrazovke rozoberali presne túto istú otázku. Bol tam titulok, je Ježiš Božím synom? Bola to náhoda? Určite nie. Bola to tá istá otázka, ktorá ma trápila. Tí muži tam diskutovali a hovorili o tom, ako Boh poslal svojho syna, aby zomrel na kríži za naše hriechy, pretože nás tak veľmi miloval. Čo znamenali pre vás, ako pre moslima, tieto divné tvrdenia?
Celý život som bol ako moslim vyučovaný tomu, že keď sa chceš dostať do neba, tvoje dobré skutky musia prevýšiť tvoje zlé. Je to len za zásluhy. Jediná výnimka z tohto pravidla sa volá džihad. V islame džihad znamená, že zomrieš za správnu vec, za Allaha. A tu dvaja ľudia hovoria nie o tom, že ty máš zomrieť za svojho Boha, ale že tvoj Boh zomrel za teba. V živote som nezažil takýto druh lásky. Povedal som si, je to možné? Môže to byť pravda, že Boh Otec poslal Syna Ježiša, aby zaplatil cenu za moje hriechy? Za všetko zlé, čo som spáchal? Toto bolo niečo úplne nové pre mňa, ale bol som nadšený. A títo muži hovorili o tom, že naozaj Ježiš je Syn Boží, že je dokázané, že chodil po zemi, že je dokázané, že uzdravoval a že je zdokumentované to, že zomrel na kríži za hriechy celého ľudstva. A čo sa stalo s tou strašnou chorobou, ktorú ste mali? V ten deň, keď končil ten program, padol som na kolená a oni ma viedli v modlitbe. Poprosil som Ježiša, aby bol pánom môjho života, našiel som fotku, ako som predtým vyzeral a začal som sa modliť k tomu Ježišovi. Dokážeš urobiť, aby som vyzeral ako predtým? Teraz moja tvár vyzerá ako tvár starca. O 5 dní neskôr som sa zobudil o 5 ráno. Lekári mi povedali, neškriab si plusgiere, sú nákazlivé. Ale pár ich bolo na vankúši. Škrabal som sa v noci? Vstal som z postele, išiel pod sprchu a bol som tam 1,5 hodiny. Každý plusgier z vrchu mojej hlavy, tváre, krku, ramena odpadol. A koža bola červená ako surové mäso. Lekári mi povedali, že budem mať biele flaky. Mám biele flaky? Nijaké. Takže máte v mysli čo i len najmenšiu pochybnosť o tom, že Boh je Bohom Abraháma, Izáka a Jákoba a že Ježiš je Synom Božím? Absolútne žiadnu. Som živý dôkaz. To mi je jasné. Takže Násir sa nakoniec, ako v rozprávkovej knihe, oženil so svojou spolupracovníčkou Anitou, išli na svadobnú cestu, mali plno peňazí, ale potom nastala recesia v ekonomike. Ich finančná situácia sa obrátila tak, že zostali úplne bez peňazí. Anita otehotnela a zrazu u nej vypukla veľmi vážna choroba. A to až tak, že Násir si myslel, že zomrie. Avšak po celý tento čas si čítal Bibliu. Zohnal všetky nahrávky o uzdravení, ktoré sa dali zohnať a púšťal ich 24 hodín denne svojej žene. Ako to bolo? Povedzte mi. Skolabovala, keď vyšla z obchodu, potom mávala denne 6 kataleptických záchvatov, vzali ju do nemocnice svätého Michala, do hlavy dali 28 injekcií, diagnóza skleróza multiplex. Bude navždy kalikou. Dali mi katéter, invalidný vozík a povedali, zoberte si ju domov, táto choroba je neliečiteľná, jej orgány postupne zlyhajú. Jedno miesto z Biblie som ovládal dobre. Viera prichádza počúvaním Božieho slova. Keď vo svete nie je nádeje, obráť sa k Ježišovi. A tak som si zohnal všetky nahrávky veršov z Biblie, ktoré sa týkali uzdravenia. Púšťal som ich svojej žene 24 hodín denne, neprestajne. Ešte predtým som všetkých priateľov, príbuzných, susedov, ktorí neverili tomu, čo ja, vyhodil z domu. Prečo? Moja žena nepotrebovala súcit, ani čokoládu, ani kvety, potrebovala slovo Božie. Neprestajne 24 hodín denne. Počúvala to 2 roky. A takisto sa dostalo aj do vás. Keď ho počúvate 24 hodín, určite sa do vás dostane. Viera prichádza jediným spôsobom, počutím. A tak počúvala slovo, počúvala, až to vybudovalo jej vieru. Počkaj, keď pred 2000 rokmi Ježiš niesol každú chorobu, každú nemoc, vrátane sklerózy multiplex. A ak to on niesol, prečo by ju mala niesť aj ona? Potrebovala dostať toto zjavenie. A keď v nej explodovali tieto slová, jej stav sa začal zlepšovať viac a viac. Explodovali aj vo vás? Samozrejme. Vedeli ste iste, že bude uzdravená? Bol som si istý, že ak ju niečo uzdraví, tak je to slovo Božie. Takže, bola uzdravená, rodina je už konečne v poriadku, a teraz môžu opäť začať žiť šťastný život. Ale tá choroba sa pokúša vrátiť späť.
Takže čo teraz? Čo robiť, keď ste uzdravení z choroby, ktorá sa vás chystá zabiť? Vy ste nadšení, radujete sa a všetci okolo sú šťastní, všetko sa vracia do pôvodných kolají, je to úžasné a v tom tá choroba, ako sa volala. Anita mala sklerózu multiplex a ja herpes. Obidve sa vrátili späť. Áno, obidve. Takže o chvíľu sa pokúsime zistiť, ako to celé dopadlo. O chvíľu pokračujeme, to je nadprirodzené. Tu je opäť Sid Roth a mojím hosťom je Nasir Siddiqui. Čo sa stane, ak človek, ktorý je ortodoxným moslimom a pochádza z veľmi prominentnej moslimskej rodiny s priezviskom Siddiqui a ktorá je pre väčšinu moslimov veľmi dobre známa, pretože prvý kalif celej moslimskej ríše mal toto priezvisko a tento človek je jeho potomkom. Čo sa stane, keď ste uzdravení zo sklerózy multiplex a zo smrteľne nebezpečného herpesu, a tieto sa vrátia späť. Skleróza jeho žene, herpes Nasirovi. Čo ste urobili? Povedali ste si, myslím, že to nefunguje. Ja neviem, čo ste urobili? Toto by bola normálna reakcia. Ale rozdiel bol v tom, že Anita počúvala slovo Božie 2 roky. A ja som počúval slovo Božie s ňou 2 roky. A keď máte v sebe tak veľa slova, tak si uvedomíte, že Ježiš niesol každú chorobu a nemoc. Takže keď som začal znovu mať ten pocit svrbenia a štípania ako pri herpesi, tak ma hneď napadlo, počkaj, vracia sa herpes späť, alebo je to len pocit svrbenia? Moja reakcia bola, je to len pocit. Bol to len symptóm. A to isté aj u mojej ženy. Chcel by som, aby ste sa veľmi zamysleli nad týmto. Je obrovský rozdiel medzi symptómami, príznakmi choroby a samotnou chorobou. Ak tomu neporozumiete, tak diablovi dávate do rúk obrovskú výhodu. Prosím, vysvetlite nám to. To isté sa stalo mojej žene. Znovu sa u nej objavili príznaky, symptómy sklerózy. Lekári mi povedali, že herpes bude vo mne po celý zvyšok môjho života. Najmenší stres a vypukne to znova. Zažil som už veľa veľkých stresov a nikdy to neprepuklo, lebo viem, ako jednať so symptómami. To isté bolo aj s mojou ženou. Doktori povedali, teraz je zdravá, ale skleróza bude v jej tele navždy. Príznaky tej choroby sa vrátili späť, ale my sme boli schopní rozoznať rozdiel medzi symptómami, príznakmi a chorobou. Keď sa bežnému kresťanovi vrátia späť príznaky choroby, jeho okamžitá reakcia je takáto. Nebol som uzdravený, alebo bol som uzdravený a stratil som to. Pamätám si, ako pred mnohými rokmi prišiel ku mne jeden veriaci, ktorý už viac nepotreboval okuliare. Predtým sa za to modlil a jeho oči boli zrazu zdravé. Ale nasledujúci deň znovu potreboval okuliare. Spýtal sa ma, čo sa stalo? Odpovedal som, ja neviem. Dnes to už viem, ale vtedy moja odpoveď bola, neviem. Takže čo robíš, keď sa znovu vrátia príznaky choroby? Predovšetkým musíme rozpoznať, že je to len príznak. A po druhé, musíme s tým jednať pomocou mena Ježiš a autority, ktorú nám dal Pán Ježiš Kristus. Použitím mena Ježiš a autority, ktorú nám dal, začneme napomínať, karhať ten symptóm a neopováž sa ústami pripustiť si tú chorobu. Pretože v okamžiku, keď si ju svojimi slovami pripustíš, otvoríš dvere, aby sa vrátila späť. Takže sme povedali, nie, my to nepripúšťame a budeme s tým jednať tak, ako so symptómom. Niekedy majú ľudia bolesti hlavy a povedia, moja choroba je bolesť hlavy. Ale zvyčajne to tak nie je. Bolesť hlavy je následkom niečoho iného. A tak nikdy nejednajú s koreňom problému. My sme už koreň problému, tú nemoc vyriešili a tak ju nebudeme riešiť znovu. Ježiš ju odniesol a tak budeme riešiť symptóm. A vždy, keď takýto symptóm prišiel, boli sme schopní zajať naše myšlienky do poslušnosti Kristovej. Po druhé, boli sme schopní použiť autoritu veriaceho, ktorú nám Ježiš dal a meno, ktoré je nad každé meno a napomenúť, pokárhať každý symptóm. Toto je tak úžasné, kiež by tomu všetci porozumeli. Ale čo sa stane, keď váš brat, ktorého milujete, ktorý je moslim, zomiera? Je v márnici v úplne inej krajine. Čo sa stalo?
Môj brat, ktorý žil v Anglicku, zomrel vo Westminsterskej nemocnici v Londýne a previezli ho do Márnice. Zavolali nám a so ženou sme sa hneď začali modliť, lebo sme presne vedeli, kam jeho duša ide. Tak sme sa modlili a po niekoľkých hodinách modlenia nám zatelefonovali, že môj brat ožil v Márnici. Kto vie, čo si tak mysleli? Dokážete si predstaviť, ako to tam vyzeralo? Snažím sa to predstaviť si. Priviezli ho späť na jednotku intenzívnej starostlivosti, letel som do Anglicka, modlil som sa a zložil som na ňo ruky, prebral sa z kómy, prijal Ježiša a povedal mi, čo tam videl. Nebo je skutočné, ale peklo je skutočné tiež, to povedal. Čo videl? Vznášal sa v miestnosti a pozeral sa dole na svoje telo, ako sa lekári pokúšajú naštartovať jeho srdce, ktoré prestalo byť. Videl, ako to napokon vzdali a prikryli ho plachtou. Pozoroval zhora, ako previezli jeho telo do výťahu a zišli do pivnice do Márnice. Potom začal padať dole do veľmi temného miesta. A boli tam nejaké bytosti, hnusné bytosti, ktoré ani nedokázal opísať, tak sa ich bál. A nakoniec, keď padal do tej temnej diery, pozrel hore a uvidel kríž. Toto povedal, že zažil. Spýtal som sa, videl si Ježiša na kríži? Nie, videl som seba na kríži. Čo? Bola to najstrašnejšia vec, akú som v živote videl. Už to nikdy nechcem vidieť. Zaslúžiš si byť na kríži, lebo odmenou za hriech je smrť. S jednou výnimkou, ak príjmeš, že Ježiš išiel na kríž za tvoje hriechy. A môj brat odovzdal svoj život Ježišovi. Na čo myslel, keď videl tie strašné stvorenia tam dole? Bol zdesený. Bol totálne zdesený, vystrašený, naplnený hrôzou. Vôbec o tom nechcel hovoriť. A keď mi o tom rozprával, jeho oči sa rozšírili a tvár dával najavo. Nechcem o tom hovoriť ani na to myslieť. Peklo je skutočné. Veľmi sa mi páči vaša sviežosť a energia, keď vyučujete o uzdravení. Dám vám otázku. Modlil som sa a skladal som ruky na mnohých ľudí. Cítil som, ako Božia moc vychádzala z mojej ruky a vošla do nich. A povedal som, ste uzdravení. A o pár týždňov sa vrátili zase a povedali, nie sme uzdravení. Čo sa stalo? Vošlo to do nich. Viem, že to dostali. Môže to spôsobovať viac vecí. Poprvé, Božia moc, pomazanie je na tebe a ty stále hovoríš, som chorý. Ak neveríš, že pomazanie je na tebe. Veľa razy sa modlíme za ľudí a oni nepadnú pod Božou mocou. Povedia, nepadol som a tak nie som uzdravený. Alebo necítil som nič, tak to nemám. Biblia nič nehovorí o pocitoch pri uzdravení. Žena s krvotokom cítila len to, že to prestalo. Nehovorí sa tam o tom, že cítila Božiu moc. Ježiš cítil, že z neho vyšla moc. Takže tí ľudia buď nič necítili, alebo čo je najbežnejšie, prišli nemocní a odchádzali v rovnakom stave. A povedali si, nedostal som to. Ale aj v Biblii boli niektorí uzdravení okamžite a iní ako kráčali preč. Niektorí ľudia sú uzdravení za určitý čas. Takže existuje okamžité, ale aj postupné uzdravenie. Moje bolo okamžité, ale mojej žene to trvalo 2 roky. To nie je až tak podstatné, ako dlho to trvá. Je uzdravená. Takže môžeš mať v sebe uzdravujúce pomazanie, čo sa stalo, keď ste zložili ruky na nich, ale oni si nepripustili to, že Božia moc je v nich a že sú uzdravovaní. Nasir teraz povedal niečo veľmi dôležité. Nezáleží na tom, či niečo cítiš alebo nie. Jeho brat videl peklo. Videl tú dieru a tie strašné monštrá. A urobil Ježiša svojim spasiteľom. Ak tento moslim s takými moslimskými koreňmi dokázal uveriť v Ježiša, tak to dokážeš aj ty teraz. Ak uveríš, že Ježiš zomrel za tvoje hriechy, za všetko zlé, čo si kedy urobil, za to zomrel. A keď mu povieš, že ľutuješ všetko to zlé, čo si urobil, bude to vymazané. Ak požiadaš Ježiša, aby prišiel a žil v tebe a bol pánom tvojho života, ak to teraz urobíš, budeš vedieť, že pôjdeš do neba. Nebudeš dúfať, nebudeš si to myslieť, budeš to vedieť. A toto poznanie je lepšie než čokoľvek iné.